nie bój się. Pod naplujemy do niej. Aha, aha, chciałam. No vidíme, pokiaľ to vydrží a necháme ich. Čo lanč, ježiš, tie múry, to spadne na nás. To je na celej tej polveži. No čo so studňou? Není voda. Vyschla? Není voda. Není. Není. Ešte nenašlo. Ako? To je tu rozkrytie. V 18. storočí bol známy ako kúria strechajovcov alebo ako čakijovský 19. kaštiel či pôvodný kúria Hongarcovcov. Dežar Čachy, či toto je dámo? Mlin. Mi. Dobrá trávička. Tak ja som čakal, že aspoň správať tak, aby sa to dalo obísť a nie takto. Tam bolo. Musíme ísť späť. Musíme ocko. To sa mi nedalo. Poslať. Ocko musíme ťa poslať tam do pivnice. Do pivnice. Aha, domík, tu je ozdoba. Dobre, a kde bolo podlaž? Tam vnútri je ozdoba. Tam sú ozdoby. Tu som videla cesta, ten kukavčík. Áno. Aha, tam bolo podlažie. Nie. To z druhej strany zadal. Sa so selfie mečom. Keďže selfie mečom. Tam si dáš pozri. Tam si dáš pozri. Telefón. Volíka. A Kristiánka sme kde nehali. Galeria. Tu nie je obrazia. To niekto ukradol. To je svoj kameč. Kikik, sme hore! Tak mohlo to byť pekné, no a tak čo teraz? Kikikik z rukami, čo som človek? Tak sú to obývať v tomto hrane, keby že je to kľudne. Teraz. Ale musela by tam byť elektrika a teplá voda, že? Mohli by sme mať... Prečo neohrievali vodu, prečo? No tak ako mi na chalupa.
No čo poviete? Tie hry boli zaujímavé. Národná kultúrna pamiatka to je.